Že vraj tu miznú koberce. Tomu verte. Neverím, ako sa to deje. Tu máme koberec. OK, vidím. Tu nemáme koberec. OK, nevidím. A myslíte, že za to môže tá zľava? Tu. Tu. Tá Black Friday zľava 30 až 50% na vybrané kvalitné koberce Jutex? Áno, tá, ktorú treba využiť. Miznú nám kvalitné koberce. Kvôli tam tej zľave? Musíme ju chytiť. A inak, čo s ňou, keď ju chytíme? Môžeme ju využiť na vybrané koberce počas Black Friday v Jutexe. No dobre. OK, som pripravený. Náhoď zľavu. Pravil som, že keď počas Black Friday nahodíte v Jutexe na kvalitný koberec zľavu 30 až 50%, zmizne. Teraz ja! Poď, je to sranda!